Jasne svieť, hviezda hviezd. Pri prvej, čo zazriem dnes, snáď Nechápem, ako som mohla znova naletieť. Cica, ty tomu nerozumieš. A čomu nerozumiem? Že si sa so mnou celý život zahrával? Potrebujem to želanie. Vážne? Vieš, čo som si chcela zaželať ja? Niekoho, komu by sa dalo veriť. Hej! V živote som nikoho takého nemala. A myslela som si, že som ho konečne našla. Aj bez želania. A že si to ty. No stále utekáš. Stále ten istý kocúr v čižmách. Tak to nie je. Nie som kocúr v čižmách. Mám už len posledný život. Potrebujem ďalšie životy. Bez nich už nie som. Čo? Legenda? Tvojej jedinej láske nemôžem konkurovať. Tu máš. Vráť si tie životy. No do môjho sa nepleť. Cica! Smrť ma chce dostať! Čo? Dostal som už veľa mien, no nikdy nie smrť. Dobre, želanie patrí mne. Hej! Želanie patrí Zlatke! Všimol som si, ale v tejto chvíli mám plné ruky práce. Máme loveckú sezónu. Hej, najprv ťa zmanglujem, tuči prst, a potom si vezmem tvoj outfit. Divná veta. Macko! Drží ťa! Cica, už ide! Pomoc! Drž sa! Niečo sa deje! Držte ma! Drž sa! Cica! Neviem to! Zastaviť! Anka, spíkam sa! Spíkam sa! Už som ti povedala, Maco. Ty sa vlámeš, ja odnášam. Yes! Yes! Nie! Hej, Lapka, čo povieš na tieto jablká? Zomri! Ak už zmizne... Cica má postreh. Dobre, počkaj. Možno je na čase zakopať sekeru. Nemal som zverejniť svoje zámery. Ja neviem, čo s tou mapou robiť. Ale ak o tie životy, tak stojíš. Ďakujem, Perito. Vieš, ja mám v živote len jeden život, ale keď si v ňom ty aj Cica, tak mi pripadá výnimočný. Možno stačí len jeden.